Poď po potoku od posledných 800 metrov. Poď ok. Poď go. Poď tvárne. Hop, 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 poďali. Poď go, poď go. Čiže hop, poď go. Poď go, hopa. Poď go. Poď go. Poď sa. Zavali, hop. Poď sa. Poď go. Poď go. Poď si Marsa, poď. Poď go. Poď za Bero. Stop. Stop. Poď go. Poď go, Hardy. Poď go. Poď go. Stop. Čup. Cipa. Poď go. Poď go. Poď go. Poď go. Poď go. Stoj. Stoj, Harley. Stoj. Stoj. Hello. Okay? Okay. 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 A poď. Super. Dobre? Nebolo to nejaké extra nebezpečné? Šmíka to jak prasa. Polka trate. Aký si špinavý. Polka trate je zamrznutá, polka je v pohode. Čakaj, Harley, čakaj. Ale bežala, dokázal si rozbehnúť. Čakaj, čakaj. Stále si išla to svoje midové. Sem tam, keď nás on obehol, tak kúcala. Za ním teda cválala. Ale... Jó, jöttél, jó? Nagyon jó. Nagyon jó. Nagyon tiszta vagy. Nagyon tiszta vagy. Tak. Jó van, szuper. No poď, Harley, poď sa napiť vody, poď doľava. Poď, hop. Poď vpravo. Good job, good job. Bravo, Ivan. Great job. Great job. Poď, Harley, poď, hop. You too, you too. Poď, hop. Poď, hop. Hopaj si. Poď doľava. Poď doľava, Harley. Doľava obchádzaj, doľava, doľava, drž stopu, doľava, doľava, OK. Poď vpravo, vpravo, Harley, poď vpravo, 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 vpravo. A poď doľava, poď. OK. Stoj, Harley, poď vpravo sa drž, vpravo sa drž, OK. Poď vpravo sa drž, víťaz, víťaz. Víťaz. Poď, G, poď, G. A drž stopu. OK, drž stopu. OK. Poď doľava, obchádzaj, poď doľava, Harley. Poď doľava. OK. Poď doľava, drž stopu. Doľava, Harley. Doľava. A poď vpravo. OK. Okidoki. Poď ešte. Poď go. Poď, OK. Poď vpravo. OK. Stoj. Ahoj, houby. No tam si vidieť, že kričníka asi plášť. Ja nepozeral si, keď ste to vyzuli. Však pumpu máš, nemáš? Aha. Aj boha, tiež chvíľovec. Stoj.
Stoj, Harley. Stoj. Stoj. Nechoď hore, nechoď. Poď sa napiť vody, poď. Poď napiješ sa vody. Pravá. Čakaj. Stoj, Harley. Harley, nelez hore. Veľa šťastia, Lukino. Poď sem, Harley, poď sa napiť vody. Poď sa napiť vody, poď sem. Poď sa napiť vody, poď. Poď dolu, hop. Čakaj, dám ti vodu, čakaj. Čakaj, Harley. Čakaj, dám ti vodu. Dostaneš vodu. Poď si dať vodu. Napij sa vody.